Pokiaľ ste si mysleli, že Planespotting je hračka, však len vyjdem vonku na letisko, dačo pofotím, natočím a idem domov, tak ste na veľkom omyle. Totižto aj takéto počasie je súčasťou spoterského života. Človek sa vyberie na letisko odfotiť španielský Atlas A400M, ako v mojom prípade, ale niekedy to dopadne aj takto. Vzhľadom na nepriaznivé zimné počasie musela byť dráha na chvíľu uzavretá a odhrnená od snehu, aby na ňu mohli lietadlá čakajúce na pristátie bezpečne priletieť. No a ja, čakajúc na bratislavskej vyhliadke, sledujúc lietadlá na radare ako krúžia niekoľko desiatok minút. Nielenže som skoro zamrzol, ale hrozilo mi, že z toľkej vody a snehu sa mi pokazí aj kamera. Našťastie ma napadlo zobrať si za sebou dážnik, ktorý môj kamerový equipment relatívne zachraňoval. Bolo to dosť náročné držať dážnik a kameru naraz, nakoľko fúkalo a snežilo rovno do mňa. Každopádne, toto sú výsledné videá, ktoré sa mi, chvala Bohu, podarilo natočiť napriek všetkým tým obmedzeniam. Myslím, že to nakoniec dopadlo celkom dobre. A po skoro hodine čakania, kým všetky tieto lietadlá dostali povolenie na pristátie, som sa zobral do auta a utekal som domov sa zohriať. Pre viac takýchto videí dajte like a follow.